Po týždni jarných prázdnin detí na východnom Slovensku a po pondelkovom návrate života školákov do svojich zabehnutých koľají sa v 11. vydaní Levočského týždenníka predsa len vrátime v čase niekoľko dní späť. Pripomenieme si nielen aktivity prázdninujúcich detí, ale i ďalšie aktuality, ktoré súvisia so životom v našom meste. A tu je krátky prehľad toho, čo dnes uvidíte. Výstavba obchodného centra Tesco priniesie v záverečnej fáze aj niekoľko zmien v dopravnom režime na predmestí, ktorého súčasťou by mala byť aj nová polkruhová križovatka. Tá bude na mieste stretu hlavnej cesty 1/18 s ulicami Slavkovská a Gerlachovská. Centrum voľného času Olymp pripravilo pre oddychujúcich školákov počas uplynulého prázdninového týždňa množstvo pohybových a kreatívnych aktivít na zmysluplné trávenie voľného času. Mestské kultúrne stredisko rozbieha ďalšiu aktivitu zameranú na pritiahnutie školopovinných detí a mládeže do Mestskej galérie. Prvým takým podujatím v nej bola prázdninová tvorivá dielňa na tému Levočská biela pani. V Levoči Mäkke vzdelávania zrakovo handicapovaných na Slovensku pribudlo od nového roku Centrum špeciálneho poradenstva a prevencie pre deti a mládež so zrakovým postihnutím. To i naďalej bude sídliť v priestoroch špeciálnej základnej školy na námestí Štefana Kluberta. Levoča sa postupne udomácňuje na cyklistickej mape Európy. Po medzinárodných pretekoch okolo Slovenska zaradených do série World Tour sa Perla Spiša stane etapovým mestom ďalšieho veľkého podujatia Orle Nations Grand Prix, určeného pre kategóriu cyklistov do 23 rokov. Prajeme príjemné a nerušené sledovanie.